Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole zviera. Hayır. Nie. Kôň. Ördek makarna yer. Kačica je cestoviny. Biz ördeği yeriz. My jeme kačicu. Yengeç yer. Krab. Krab je. To je zvláštne. Yengeç yer. Yengeç yer. Tam je to ako keby nedokončená. Krab. Jer. No je to tak. My jeme tú kačicu. Kačica je erdek. Ale máme tú kačicu, spoluhlásková mutácia, koncovka v akuzatíve a jeme, v slovese jeme je koncovka is, prvej osobe množného čísla. Kráva, inek, zajac číta knihu, taušan, kniha je kitab, lenže je tam tú knihu, spoluhlásková mutácia a koncovka v akuzatíve a číta je okur. Tavšan, kitab i okur. Sova pije vodu. Bajkuš. Voda je su a pije je ičer. Bajkuš sú ičer bodka. Perfektne.